time I thought we were pretending. Nothing looks the same when your eyes are open. Now you're playing these games to keep my heartbeat spinning. Dnes večer sa s Lidiou Eghert prenesieme do krásnej a čarovnej rozprávky. Show me everything my heart is capable of. You reshape me like butterfly. Robím prehliadky 27 rokov. A samozrejme, prehliadka je o prehliadke, ale myslím si, že ľudia majú radi témy, majú radi nejaké príbehy, akým máji sme mali prehliadku v láske. Tak neviem, ja tak cítim, že ideme k Vianociam a tá rozprávka je také prebudenie dospelých a ja sama na sebe viem, že keď som videla Popolušku 35 krát, tak sa na ňu teším a znovu si ju pozriem. Takže ja si myslím, že rozprávky patria nielen k dospelým, ale aj k deťom. A ukázali ste dnes večer úžasnú nádhernú kolekciu. Ako dlho vám trvala celkovo táto príprava? Toto bola veľmi veľká kolekcia, pretože bolo takmer 100 modelov a zimná kolekcia je vždy pre nás ťažšia ako tá letná, pretože je výpravnejšia a je vrstvená. A musím povedať, že sme ju pripravovali 3,5 mesiaca v plnom nasadení. A z tej vašej kolekcie, ktoré sú najobľúbenejšie šaty, tie vaše, ktoré sú taká vaša srdcovka? Tak ono to je asi možno tým, že ja som skôr taký nohavicový typ, čiže ja aj mám radšej, ja osobne, tú moju zimnú kolekciu, pretože tie šaty ja veľmi nenosím, ale určite akože také najvýpravnejšie boli tie večerné, to je samozrejme. Ale v takom tom bežnom živote mám rada tie nohavice a tie rôzne svetre, ktoré ste tam videli, alebo aj tie dlhšie blúzky, tak to som ja. Ale viete, ja musím urobiť pre každého.